Ahojte, v tomto videu by som vám rád predstavil naše vynovené Jammer Arms. Najväčší rozdiel, ktorý spočíva medzi týmito a starými, je v ich nastavovaní. A to tu je to nastavovanie oveľa jednoduchšie. Keď odisíte istiaci kolík, jednoducho len vytlačíte tlačítko von a pohybujete celým ramenom hore-dole. Zaistené rameno viete používať aj ako bežný stojaň na drepy alebo bench press, nakoľko perforácia stĺpiku na Jammer Arms je rovnaká ako na bežných nosných stĺpoch. Čo sme ale pridali na našich nových Jammer Arms je pohyb v ďalšej osi, ktorý po odistení tohto istiaceho kolíka môže prebiehať do celých 360 stupňov. A po jednoduchom zaistení a zaskočení kolíka dokážete hýbať rameno zas len v tej jednej osi. Ďalšou zaujímavou funkciou našich Jammer Arms je, že po pripojení polohovateľnej hrazdy, ktorú nájdete na našom e-shope, môžete Jammer Arms využívať aj ako Viking Press. Samozrejme, tých funkcií Jammer Arms je veľa, nakoľko je to pohyblivý klb po doložení napríklad lavičiek alebo polohovateľné opierky. Môžete rôznymi spôsobmi nahradzovať akékoľvek iné cviky s voľnými váhami.